No vidíš, čo som ti hovorila? Mirka, na koho čakáš? To si ty, Pane Bože? Áno, ja som. Prečo si ma nechal tak dlho čakať? Nemusela si dlho čakať. Ja som vypočul tvoju modlitbu. Dnes si ma už stretla. Áno, a kde? Kedy? To pre svoje pyšné srdce si ma nespoznala a nepreukázala si mi milosrdenstvo. Zatiaľ čo mládenec, ktorého si posudzovala vo svojich myšlienkach, ten áno. A to 3 razy. Prvýkrát ako uzimenému dieťaťu s matkou. Druhýkrát ako bezdomovcovi. A tretíkrát dieťaťu, ktoré spadlo z kolobežky. To si bol ty, Pane? Keby som vedela, že si to ty. Prosím ťa, odpusť mi, že som bola pyšná a slepá. Zmiluj sa nado mnou hriešnú. Šarmantné dámy a vážení páni, milí bratia a sestry, vítajte na 12. ročníku grécko-katolíckeho plesu. Ja sa volám Adam a toto je Veronika a spoločne vás budeme sprevádzať dnešným večerom. Ako zvykne byť takým milým zvykom pri každom plese, tak na úvod okrem, a zvlášť pri tom našom plese, na úvod okrem takéto krásnej scénky a zvykneme mať aj nejaké pekné a hlboké slovo. No a myslím si, že nie je tu nikto povolanejší práve na takéto slovo, ako práve náš otec biskup Vladyka Peter. Vladyka, príjmite pozvanie, poďte medzi nás. Myslím, že hlboké slovo už bolo, a to bola Eucharistia. To bolo slovo, ktorým k nám prehovoril Boh Ježišovi Kristovi, keď dal cirkvi to miesto, kde môže plesať, radovať sa a sláviť. A tak tento ples nech je pokračovaním toho plesania a radosti, ktoré sme zažili pri
prestole, pri oltári, v kaplnke. Želám všetkým vysokokultúrnu a kultivovanú, inteligentnú zábavu, nové priateľstva, veselosť a radosť v srdciach. Modlíme sa na začiatok tohto plesu kratučko. Kráľu nebeský, utešiteľu, duch pravdy, ktorý si všade a všetko naplňuješ, okrem dobrá darca života, príď a prebývaj v nás, oči z nás od každej poškvrny a spas dobrotivých naše duše. Požehnanie Pánovo nech je na vás s jeho milosťou a láskou, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. A teraz hurá. Ďakujeme pekne. A presne tak, ako Vladyka hovorí, nenechajme Pána Ježiša tancovať samého teraz po parkete. Ja vyhlasujem tento ples za otvorený. Nech sa páči, Pán.